asi najočakávanejšia partia prvého kola turnaja kandidátov medzi Fabianom Caruanom a Hikaru Nakamurom. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás turnaj kandidátov 2024. No a dneska sa pozrieme práve na túto partiu, ktorá síce skončila remízou, ale Nakamura nezostal ničomu dlžný a svojej povesti blitzkára, buletkára, komentátora naozaj zvolil veľmi netradičné otvorenie. Poďme sa na to pozrieť, ale ešte predtým nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu a napíšte mi kľudne do komentára, kto je vašim favoritom v tomto turnaji kandidátov. Ja za seba iba poviem, že mojím je teda, ja by som to veľmi prijal, aby vyzval majstra sveta práve Nakamura. Poďme na to. Nakamura bol teda čierny, Fabi bol bielý, zhralo sa e4, c5, d6, d4, vymenil, jazdec f6, jazdec c3 a prichádza prvý taký akože zaujímavý ťah, že e5, v podstate ten čierny si robí slabinku na d5. Možno také menej cenné otvorenie na tomto úplne, že top leveli, ale práve veľmi typické Nakamurovi. Prichádza sb5, šach. No a tu sa musí vlastne ten čierny nejakým spôsobom ubrániť tomu celému. A samozrejme, keď dá niečo do tej diagonály, tak v podstate ten jazdec môže skočiť na veľmi také atraktívne pole na f5. Ale poďme sa pozrieť, ako s tým bol, alebo ako bol vlastne na to nachystaný práve Nakamura, alebo samozrejme, on si to len tak akože nevytiahol dneska ráno z pety. Zahral jazdec na d7, jazdec f5, a6, hneď napadol toho strelca, strelec a4, b5, opäť ho napadol, ustupuje na b3, no a jazdec na c5, teda hneď atakuje strelca, atakuje aj toho jazdca a samozrejme teda snaží sa odstrániť figúry, ktoré by mohli potenciálne vlastne skočiť práve na to d5. Strelec na g5, Fabi, všimnite si, že nachádzame sa v 10. ťahu a má vlastne vyvinuté všetky 4 ľahké figúry, dokonca na takých ako keby exponovaných poliach. Dobre, strelec f5, ax f5, výmena, strelec e7, zobral na f6, tá výmena na f6 je vlastne kvôli tomu, že ten jazdec práve dokáže kryť to slabé pole na d5. Prišlo malá rošáda, no a tu vlastne a taký automatický ťah by sme možno očakávali tiež, že malú rošádu, ale vidno práve v tejto chvíli, že ako bol Nakamura pripravený, lebo zahral ťah, že e4, kde si teda uvoľňuje práve túto diagonálu a rozohráva svojho strelca, zároveň vlastne ten pešiak tu pôsobí tak nepríjemne pre toho bieleho, že vlastne už zasahuje do jeho priestoru. A v prípade nejaké, ak by sa podarilo pretlačiť, ja neviem, nejaké d5 alebo nebodaj d4, tak zrazu tí pešiaci by tu boli úplne nasťahovaní v tom tábore toho bieleho. Lenže teraz akože Fabi zatiahol naozaj veľmi taký až prekvapujúci ťah, alebo veľmi pekný, zahral jazdec krát e4. Jazdec krát e4 a teraz to vyzerá, že vlastne on od toho jazdca môže ako keby jednoťahovo prísť, ale nie je to, je to taká, že dočasná obeť, ale zároveň teda likviduje nejakú takú tú hneď prvotnú aktivitu čierneho. Čierny to vyhadzuje a prichádza samozrejme väzba na kráľa a na toho jazdca v podobe väža na E1. No a tu samozrejme ten Nakamura toho jazdca nebude brániť, ale uteká so svojím kráľom vlastne do bezpečia a robí malú rošádu. Len teda pre takú zaujímavosť, ak by, ja neviem, to chcel chrániť nejakým ťahom D5, tak to je v podstate hneď aj prehrávajúce, lebo ide strelec a D5, napichneme vlastne tú väžu, ešte aj toho jazdca môžeme zobrať dokonca aj so šachom, akože tu zrazu tá pozícia by sa tomu čiernemu no skoro začala vlastne ako keby rúcať. Takže po väža na E1 on robí rošádu, väža krát E4 doberá teda tú figuru a strelec krát B2. No a dostávame sa vlastne do zaujímavej situácie. Máme rovnaký počet pešiakov na šachovnici, ale máme rôznofarebných strelcov a ťažké figury. Takže dalo by sa povedať, že hovoríme o vyrovnanej pozícii alebo o vyrovnaných šanciach na obidvoch stranách, aj keď teda opační strelci neznamenajú vždycky hneď automatickú remízu. O tom som už aj spravil kopec videí, ktoré si môžete pozrieť v archíve. Prišlo väža B1, napadnutý strelec ustúpil na F6, dáma D5, hneď obsadzuje vlastne to
úplne centrálne pole s dámou, vytvára vlastne nepríjemnú batériu práve na F7, to je dosť ako keby nebezpečné, že práve tu vidíme ako keby rozdiel medzi tými strelcami na B3 a tým strelcom na F6, pretože ten strelec na F6 by možno sa mu viacej páčilo niekde na C5, kde by vlastne aj on dokázal spraviť takúto batériu. No a zároveň vlastne tá dáma ohrozuje alebo aj tlačí vlastne na pešiaka na D6, toho vieme prípadne aj takto napadnúť. Ale zase ten pešiak sa nachádza práve na čiernom poli, to znamená, ten čierny ho vždycky vie nejakým spôsobom, možno cez strelec na E5, aj keď tu ho vlastne vie vyháňať v povedzme F4, ale možno aj strelec na E7. Je to také pasívnejšie riešenie, ale vždycky ho dokáže ten čierny nejakým spôsobom obrániť. Čierny sa aktivizuje aj veža na C8, dáma na B7, hneď teda využíva to voľné pole v čiernom tábore, napadol pešiaka, stále teda ozíme aj prípadne niekde na F7. No a samozrejme Nakamura hraje na aktivitu veža na C5, zobral, teda výmena pešiaka, veža na D1, takže ďalší pešiak je práve ten na tom D6, a bielý si logicky aktivizuje vežu, prichádza D5. Tuto vyzerá, že vlastne ten čierny odovzdáva pešiaka, dokonca by sa dalo povedať, že možno aj s tempom. No ale fakt je ten, že čierny jednoducho napadol väžu na E4. Samozrejme nemôže ju hneď brať, pretože tá dáma je vo väzbe. Takže biely ustupuje väžou na B4 a prichádza strelec na C3. On vlastne ako keby napadá tú väžu, ale tá väža vlastne chce aj tak brať na tom B5, čo sa stalo. Lenže tu mal teda Nakamura taký prvý akože veľmi zaujímavú kombináciu nachystanú, a teda práve aj v takomto vážnom turnaji, kde v podstate víťaz bere všetko, je tu cenový fond 500 000, ale v podstate počíta sa iba prvé miesto, lebo tým si zaistujete miestenku vlastne do toho zápasu majstra sveta. No a Nakamura bere na F2, obetúva ako keby celú väžu, neuveriteľné, teda že toto si dovolil a dobre to aj spočítal. No a bielý to nezobral. Ak by to teda vyhodil, môžeme si ukázať kooperatívnu variantu, čo mal vlastne ten Nakamura nachystané. Išlo by dáma na H4 šach, ustupí, strelec na D4 šach, ustupí, strelec na E5 šach, teraz rozí na H2 mat, musí zahrať nejaké G3, strelec na G3, stále visí vlastne mat, toho strelca brať nemôže, lebo je vo väzbe, takže nejaké veža na F2 povedzme, ustúpi povedzme strelec na F4, alebo áno, takto strelec na F4 môže ustúpiť, veža krát D5, to znamená neustupuje, už nebere touto vežo, lebo stále teda tuto visí ten mat. No a tu by mohlo prísť nejaké dáma na E1, šach král G2, vezme dáma D3 povedzme a strelec na A5. Čím sa dostávame do čisto materiálne ako keby vyrovnanej pozície, sú tam tí opační strelci. A je to aj taká zaujímavá pozícia, že vlastne ten biely má na dámskom krídle dvoch voľných pešiakov, čierny má vlastne na kráľovskom krídle troch voľných pešiakov, ale v tejto chvíli teda počítač sa tvári, že je to úplne v rovnováhe, ale predsa len ten biely má vlastne takého, že úplne odkrytého kráľa, takže je to otázka, že či by ste túto pozíciu chceli hrať bielými alebo čiernymi. Ja práve vzhľadom na tú bezpečnosť toho kráľa by som možno asi zvolil vlastne tie čierne figúry, ale ťažko povedať, no toto mal Caruana aj Nakamura celé spočítané. No a partia ale teda pokračovala inak, ja to dám naspäť do tej pozície, veža krát F2, a on sa teda rozhodol to teda nevyhodiť, ale zobral vlastne rovno pešiaka na D5. Napadol teda tým aj dámu, dáma ide na to H4 spomínané, teraz už tá veža je vlastne krytá. Dáma D3, Caruana sa veľmi dobre ako keby stiahol, všetky figurky vlastne dáva do obrany a zároveň akože úplne masívne obsadzuje aj tento C-čkový slepec. Je napadnutý pešiak, strelec na C3, veža na F6 ustupuje ňou, lebo teraz už v zásade tá veža by niekedy mohla byť aj na branie. Prichádza G3, tú dámu treba odtiaľ vykopnúť, dáma na B4, král G2 a strelec na
B2. No, toto je taká, povedzme, že tiež kľúčová pozícia, kde teda ten Caruana v tejto chvíli vlastne sa nedostal pod žiadny útok, jeho kráľ je, povedzme, trošku ako keby odkrytejší, ale má tu stále tých dvoch pešiakov pred sebou, ale jeho pešiaci vlastne sú takí akože priamo našlapnutí ísť do dámy. Aj keď teda je tu stále ten faktor vlastne rôznofarebných strelcov, ťažko, ťažko samozrejme radiť, možno taký úplne prirodzený ťah je, že A4, že trošku si ako keby nakopnú tú cestu tými pešiakmi, skúsiť niečo takéto, ale on sa rozhodol, poďme naspäť, on sa rozhodol veža na F5, teda zjednodušiť tú hru, išlo G6, napadol veža krát F6, LS krát F6 a dáma na F3 je napadnutý teda z LS na F6 a prichádza dáma na E7, pokryl. Čo je inak teda veľmi zaujímavé, tak tá dáma sa dostáva aj na voľný stĺpec. Hej, že toto je ako keby veľmi dôležitý point ťahu dáma na E7, pretože prichádza A4, tu už Caruana nastupuje tým pešiakom, kráľ G7, ide na čierne pole s tým kráľom, aby sa vlastne vyhol nejakým niekedy prípadným šachom a zároveň, aby odišiel vlastne aj z tejto veľmi nepríjemnej väzby. No a pozrite sa teraz, čo sa stalo. Keď som to videl, tak mi skoro vypadla myška z ruky, lebo biely samozrejme ide hneď dopredu tým pešiakom, že A5. A Nakamura zase proste to je vyslovene ťah na jeho asi YouTube-ový kanál, že beža na A8. Ale je to proste správne. Vyzerá to strašne bizarne, lebo vlastne tá väža je úplne jednoducho na branie. Ale keby ju teda vyhodil ten biely, tak vlastne prichádza tuto taký väčší šach, že dáma na E2, král H3, dáma H5, král G2, dáma E2 a tak ďalej. A je to v podstate hneď remíza. Takže takýmto zaujímavým ako keby úskokom ten Nakamura sa bráni, akože veľmi, veľmi neuveriteľné. Ale dobre, Fabi pokračuje, veža na D5, veža A7, teda už samozrejme odchádza z toho napadnutého pola, ale dostal väžu vlastne na Ačkový stĺpec, aby mal podchyteného toho pešiaka a spája vlastne figúry. Všimnite si, že vlastne všetky čierne figúry sú na čiernych poliach, teda na poliach strelca, toho čierneho a naopak biely má všetky figúry vlastne na poliach svojho bielopolného strelca, teda aby sa nemohli nejakým spôsobom ľahko očachnúť, alebo teda biely chce a na bielých poliach, čierny zase na tých čiernych. Veža na B5, dáma D8, veža D5, dáma C7, H4, veža A5, vymenil, dáma na B7, dáma na D8, veža krát F7, toto teraz vyzerá veľmi dramaticky, lebo ako keby dáva šach, ale on jednoducho ústupí na H6. No a teraz v podstate ten biely teda musí niečo spraviť, ústupil kráľom na H3, dáma na E7, on akože v pohode ide na tú výmenu dám, pretože tá koncovka s tými opačnými strelcami je naozaj remizová, on teda ešte ustupuje, dáma C4, dáma na E3, no a v tejto chvíli v podstate ten biely nedokáže spraviť nejaký progres a dohodli sa na remize. Veľmi akože zaujímavá partia a dynamická a dokonca s takými akože šokujúcimi momentmi na obidvoch stranách. Z môjho pohľadu teda trošku práve ten Nakamura ukázal, že sa je ochotný pohybovať doslova na tom tenkom ľade alebo na tom pomyselnom špagáte nad priepasťou a tak sa ako keby občas vychyliť, lebo dovoliť si ťahy ako veža A8 alebo naozaj, že tu keď zahral to veža krát F2, áno, tu si to ukážeme, veža krát F2, tak na toto treba naozaj aj okrem správneho prepočtu aj trošku ako keby odvahy. Na druhú stranu Fabi veľmi pekne vlastne sa ako keby vyšmykol z nejakej tej prípravy v tom otvorení tomu čiernemu, keď zahral vlastne to spomínané po E4, že jazdec krát E4. To bolo tiež veľmi pekný moment od Fabiho a vidno, že obidvaja sú teda nabrúsení a sú to jedni z top favoritov práve na víťazstvo v turnaj kandidátov, ale sme iba na začiatku, uvidíme, ako to celé dopadne. Ja budem veľmi rád, keď zostanete pri týchto videách spoločne so mnou.
Budeme si ukazovať vždycky každý deň, alebo teda keď sa vždycky bude hrať to kolo, zaujímavé priebehy party alebo nejaké čriepky z party. No a nezabudnite dať odber na tento YouTube kanál, like na video, napíšte mi do komentáru, kto je vašim favoritom a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík.